Dobré ráno, kamoši, je akurát 11:26, práve sme sa dobalili, boli sme u svokrovcov a teraz budeme vyrážať na výlet do Tatier. Budeme bývať v hotelíku, ktorý má bazén, ktorý by mal mať aj saunu. Máme to tam, že vraj zadarmo, takže uvidíme, čo je na tom pravdy. Budeme tam chodiť na prechádzky maličké, ale väčšinou času budeme aj proste na hoteli, čítať si knižky, neviem čo. Je tam však jedna atrakcia, na ktorú vás chcem zobrať, keď tam budeme. Je to taký ten dom ilúzií. Takže na to sa strašne teším a beriem vás so sebou. Takže poďme na to. Už je za mňa človek vhodný na vstup do štvorhviezdičkového hotela, takže ešte sa ideme pobaliť. Mám ešte nejaké maľovatka, ktoré musím schovať. To sú všetky veci, čo musíme zobrať. Už som to celkom pobalila. A dokonca berieme ešte aj Jankovej sestre nejaké veci, takže berieme túto obrovskú tašku, tamtú tašku. A ešte niečo by sme mali brať. Asi túto bundu si mám zobrať, pretože som si ja, ako ideme do Tatier, jasné, tam bude určite dobré počasie, však 16-17 stupňov, 4-5. Takže mi Janko, mamina Janka požičala takúto krásnu bundu, takže budem v nej. Idem auto presunúť pred dom, aby sa nám to ľahšie nosilo. A idem naložiť všetkých tých 1 800 500 000 tašiek. Takže držte palce. Ešte, že mám tú spätnú kameru, lebo ináč by som nič nevidela. Som zvedala, ako to tam naskladáme, pretože máme síce veľké auto, ale toto bude absolútny Tetris. Akože absolútny. Oh, ako dobre svetlo tu je. Oh, mám fóliu. Ak by ste sa čudovali, prečo to nenosí môj muž, tak u nás funguje deľba práce, hej? Takže ja som si vybrala, že pobalím a nanesiem do auta, lebo sa mi nechcelo robiť kúra, hej? Takže chill. Naložila som to tam podľa mňa dosť docentne. Takže docentne som povedala. Takže success. A few minutes later. Testujeme sa ešte k testu, lebo nemám krém na ruky. Bereme dav. Mission accomplished, ideme ďalej. Dobrý deň, mladý pane. Vidíš to? Tam je Tatra. Sme tu. To videl? Pozri sa, aký máš dobrý zoom. Tak už sme na izbe. Je to tu krásne, ako vidíte. Je to tu nádherné. Strašne sa mi to tu páči a máme výhľad na hory. Na tie, na druhej strane, no. Bowling! Aj skôr. Detský kútik, to je pre teba. Nakoľko sme chudobní Slováci a už sme hladní, tak sa ideme najesť však, Janko. Nie. Halušky si povedal, že si dáme však? Nie. Na večer. Prvnávu a šťavel. Prvnávu a šťavel. Polka Tatry je vidno. Ja som 5 hodín, ja by som už išla spať. A few minutes later. Bowling ani biliard nám nevyšli, ale asi tak dobre, lebo teraz budeme do večera asi iba ležať, lebo sme unavení. A budem si čítať túto knižku asi. Janko, ty si budeš tiež čítať? Nie. Nie, Janko si bude pozerať televízor. A máme podsvietenú posteľ. Tak update, Janko sa išiel osprchovať,
hodiť sa do vane, sú jeho exaktné slova. Takže ja idem teraz si zobrať AirPody, idem postrihať zábery z dnešku. Chcela som využiť tento čas, aby som vám povedala o tejto úžasnej knižke, ktorá sa volá Deti sú takí lidi. Nie je to sponzorované, nie je to nič, iba proste tá knižka ma strašne dostala. Nie sú to ľahké témy, ale pani autorka je dokonalá v tom, ako to dokáže pekne popísať. Nebola som psychicky týraná, keď som vyrastala, ale nejaké traumy z detstva si nesiem a táto knižka mi veľmi otvára oči. Musím to čítať po kúskoch, pretože je to fakt náročné čítanie, ale hovorím ešte raz, veľmi odporúčam. Dobré ráno, je 8 hodín, druhý deň dovolenky a ideme sa naraňajkovať. Už som prezlečená, práve som vyšla von a tam je nádherne, tak vám to ukážem. Ako nejaké údolie z fantasy filmu, úplne krásne. Dobre, ideme raňajkovať. Janko, ideme! Chod číslo 1. Práve sme dojedli raňajky, dopili kakao a ideme asi rovno do izby. Prezlečieme sa a chceme ísť do bazéna, takže uvidíme, či nám nebude zle po toľkom jedle. Ako sa to vytáča? Neviem, ale... A mám sa ich spýtať, hej, že či sa môžeme prezlecť do plavek až tam, lebo sa ti nechce ísť v župane, hej? Mm-hmm. Cez celý hotel, dobre. Dobrý deň, prosím vás, môžem sa spýtať, pri bazéne je miesto na prezlečenie alebo treba ísť v župane z izby? Dobre, ďakujem vám krásne, do počutia. Prečo, ty si to nahrávala? Áno, nahrávala som to, lebo je to absurdné. Už sme v županoch a cítim sa ako princezna. Idem sa asi zložiť, topánky som si nechala tam pri vchode, pretože nikto tu není, sme tu jedine my. A pozrite na tie pocity na zrkadlo. Krása. Máme tu lehátka a úplne prázdny bazén a tam hore je výlivka. Ale teraz sme sa rozhodli pre výlivku. Najlepšia dovolenka ever. Lebo tu nikto není. Nikto! Už sme sa začítali svoj video, keď si ako doma a prestala ísť, vypli námil, takže ideme naspäť do normálneho bazéna. Ale to je zima! Teraz som si uvedomila, že tá voda vlastne není obyčajná chlorová, ona je... Normálne sa slané. Slaná je. Si zbehneme posledný krát do výrivky a potom asi pôjdeme už na obed. Práve sme strávili vo výrivke hodinu a pol. Som kompletne vymáganá. Všetko mám roztopené na sebe. Nohy sú úplne biele. Ruky mám úplne hen a gej. Tak je to. Zmoržmolkované. A pôjdeme teraz na obed do koliby Kamzik, tam by bolo vlastne včera na večeri. No a potom si pravdepodobne pôjdeme do potravín po niečo malé na večeru, aby sme nemuseli chodiť stále do reštaurácií a aby sme nemenili majlanty peniazy. Toto, hej, po obede. To ty. Toto ja. Akože ja sa bojím. Bože. To mi čo všetko budú masírovať? Aj vlasy. Dám si. Prišli nám dva autobusy. Dôchodcov asi. Nie, tri. Trianko, pomoc. Takže toto bol asi jediný krát, čo sme boli v tom bazene sami. Teraz sa podľa mňa bude hemžiť už dôchodcami.
Niečo mi klaplo do oka. Aha, prší. Dobre, už sme po obede. Ideme sa ešte prejsť do potravín, aby sme si zobrali nejakú ľahkú večeru. Potom večer ideme na thajskú masáž ja a Janko do sauny. Strom s ľubencov, Janko, to je pre teba a pre mňa. Aha, keď sa pod týmto stromom poboskáte, vaša láska bude pevná ako tá potravinská žula. Poď sem, trošku sme si odpočinuli a ja idem na masáž a Janko do sauny. Len ešte neviem, koľko tá masáž bude stáť. Dúfam, že budem mať na večeru ešte. One hour later. Prišla som z thajskej masáže. Prídem tam, pýtam sa, vyzliecť. Nepovedali koľko. Tak som vyzliekala. A oni zrazu, stačí. Tak som si tam položila na stôl. Začala mi masírovať chrbát. A ja že dobre, že chrbát dávam. Chrbát to je pohodička. Začala mi to tak mačkať všetko, pritláčať, tak akože také dlhé pohyby, aj také ťahavé. Zrazu mi po nich začala chodiť. A ja že tak trošku bolesti snáď vydržím. Kamoši, ona mi potom ohla aj ruky, chodila aj po tých. A ona sa konečne dostala vyššie, otočila ma a ležala som teda na chrbte a začala mi masírovať tvár. Si hovorím, že dobre, celotvárová masáž, to mi prospeje, to je super. Ona mi masírovala len toto. A zrazu povedala, že hotovo. Ja že ďakujem, že to je super. Ale highlight toho celého bolo, keď mi masírovala túto krčnú chrbticu, pretože tu som mala stuhnutú a to keď mi masírovala, tak to bolo akože fajnota, to bolo dosť dobre. Teraz sa idem asi navečerať, kúpila som si uhorku so syrom, takže ako večeriam doma, tak sa navečeriam aj tu. Idem sa prezliecť a budem chillovať v posteli. Zvyšok dňa sme prespali, preležali, takže ideme si zajtra. Dobré ráno. Je deň 3 našej dovolenky. Ideme sa zase naraňajkovať. Potom ideme do bazéna, hej. Potom asi na obed a potom do Triklandie, do ktorej sa teším. Však, Janko. Kod číslo 1, kod číslo 2. Už sme na izbe, jedla som na raňajky také nakladané palacinky, bol z toho spravený taký koláč palacinkový a vôbec mi to nesadlo, strašne mi to leží v žalúdku, takže dneska asi budem fakt iba ležať na lehátku, možno trošku plávať, pretože sa bojím. Ideme sa kúpať! A tam pôjdeme že vraj večer, aby som si skúsila nejaké sauny, že vraj nie sú také horúce. Ja som naposledy bola v strašne horúcej saune a neurobilo mi to dobre, nevydržala som tam ani 5 minút, takže skúsime túto dneska večer. Janko, ako to, že máme takéto šťastie? Dali sme si pár kolečok a ideme do výšky. Už sme dobazénovali, nakoniec nám tam prišli pani dôchodkyne a nejaký pán s nimi, takže sme sa tam zdržiavali už iba vo výrivke, ale dobre bolo. Raz na izbu, trošku sa otrasieme a potom pôjdeme na obed do novej reštaurácie tentokrát. Berme nohy na ramená. Vyrazili sme do Triklandie. Janko, neuveríš vlastným očiam. Potom ideš na miesto a skúste sa udržať. Mama.
hlavy a to je hrozné. Oprisa. Oprisa. Ešte oprisa. Takže vyšli sme odtiaľ, boli nás dosť hlava, takže už ideme sa radšej naobedovať. Ale našli sme kačenky, tak ja si beriem túto a Janko si zoberie asi svoju. Ja mám kašenku, jo, ta kašenka je tak sladá. Ukáže, Janko, ako kačičku si nakoniec zobral. Roky a gamer girl. Trošku sme si poležali, oddychli a ideme ešte posledný krát vyskúšať saunu. A tam si telefón brať nemôžem, takže možno niečo maličko natočím, ale potom to zrekapitulujem. Už sme dosaunovali, boli sme tam viac ako hodinu a som prekvapila sa mu seba, že sa mi chcelo do tej sauny a že mi tam nebolo zle. Išla som samozrejme do tých, čo mali 45 stupňov a menej, aby som sa nezbláznila, aby som nemala krče, ale zvládla som to a poslednú som dala skoro, že 15 minút. Ostatné, že tak 12-10. Ale bola som v bylinkovej saune, v solnej saune a potom vždy po nich v sprchách, aby som sa osviežila a ten pocit potom dobrý. Dobre ráno, kamoši, zobudila som sa k vybitému telefónu, takže natáčam až teraz. Sme pobalení, všetko je už ready, už iba pár maličkostí, čo zoberieme. Ideme na raňajky a potom bye bye Tatry. Chod číslo 1 a asi aj posledný. Tak už sme čakali odmoty, mám všetky bločky so sebou, všetko nám dali a pomaly ideme zakývať hotelu a vyrážame domov. S Bohom hotel, bolo nám v tebe dobre. A tu sa blížime k záveru. Bola to hands down jedna z najlepších dovoleniek, ktorú som kedy zažila a som veľmi rada, že som sa o ňu mohla podeliť s vami. Takže vidíme sa na budúce.